Ty si sa úplne zbláznila. Ty ho odkopneš? Prečo? Lebo ja chcem byť niekým. Muž, ktorému sa zrúti svet, potrebuje... Čo je? Dobre. Budíček. Poďme. Lebo láska... Toto je môj recept na úspech. ...si jednoducho... Liek na povzbudenie. ...nevyberá. Z troch najhorších mesiacov môjho života urobila tie najkrajšie. Queen Latifah. V romantickej komédii Jedine ona. V sobotu o 16:50 na Jojke.